Toto ešte nie je oficiálna hávka. Raz, dva, tri. Čaute a vítajte pri sledovaní Hry o tróny Slovania. toto je Let's Play, ide byť Let's Play. Čiže, ak nepoznáte Let's Play, jedná sa zhruba o to, že človek nahráva seba pri tom, ako hrá nejakú zaujímavú hru a komentuje to, ako ju hrá. A niekedy sú to zaujímavé veci. Za druhé, ak nepoznáte Hru o tróny, tak zaleste z toho kameňa, spod ktorého ste vyliezli asi pred minútou, alebo kedy. Za tretie, ak nepoznáte mňa, čo určite nepoznáte, tak no, budem sa snažiť spraviť to zábavné, neviem, či sa mi to podarí. Budem sa snažiť artikulovať a budem sa snažiť prekladať všetky veci a texty, alebo aspoň ich pointu do slovenčiny. Ale neviem zaručiť, že sa mi to podarí, pretože som strašne zvyknutý už proste pri hrách, lebo sú anglicky všetky, tak vlastne premýšľať o nich a odpovedať anglicky. Ale budem sa snažiť, čiže ak budem mať záseky, čo určite budem mať veľmi často, tak mi to odpuste. No a teda za štvrté, o čo ide? Ideme si spraviť vlastnú Hru o tróny, až na to, že v reálnom svete, Európe, a budeme hrať za Slovanov, budeme sa snažiť dobiť svet s našou slovanskou dynastiou. Čiže poďme na to. Pokiaľ nepoznáte túto hru, čo asi nepoznáte, alebo neviem, možno poznáte. Každopádne budeme sa snažiť vysvetliť priebežne, ale nebudem sa snažiť vysvetľovať všetko okamžite, ako na to príde. Toto by bolo strašne dlho a nezaživné. Čiže budem sa o to snažiť tak nech priebežne, ako to bude prebiehať. Dobre, čiže začíname výberom toho, kde začíname výberom roku, v ktorom začíname. Začíname úplne v najmladšom roku, 1690. No už to začína. 769 AD, Anno Domini, čo je roku Krista, chceme custom game setup, pretože túto nám to dáva len tých najznámejší, najčastejší ľudí. Čiže tu je naša mapa Európy, tu je naša Morávia, kde chceme začať. Mimochodom, moje koliesko myší trošku blbne, budem sa to snažiť kompenzovať, tak sa podarí. Dobre, čiže my chceme začať niekde tu v Morávii a chceme začať vo Zvolene, pretože proste z nejakého obrovského dôvodu, z nejakého obrovského reálno-svetového životného dôvodu mám veľmi rád Zvolen. Mimochodom, jasné, v tejto hre je narvatých vlastne väčšina z toho, čo je tu narvatého, by mali byť reálne historické rodokmene a rodiny a taktiež reálne historické udalosti, aspoň časti. Samozrejme, umelá inteligencia sa od nich odklonuje podľa toho, čo sa deje. No ale teda, čiže vo Zvolene v roku 769 existoval nejaký Mojmírid. Čo Mojmírid, ďakujem, neprosím. My, keďže hráme Game of Thrones, tak chceme niečo iné. A není to úplne ideálny začiatok začínať vyslovene kvázi s hlavným charakterom, pretože veľmi rýchlo zomrie, ale nevadí, dáme si Johna Snowa. Johna Showa, hej? you know what? OK, poďme s Johnom Showom. Není ženatý, je bohemskej kultúry, akože českej nie, akože bohemskej v tom dnešnom zmysle. Je slovanského náboženstva, má 16 rokov a má takéto schopnosti priemerné vo všetkých oblastiach. Vo všetkom je priemerný, pretože ako náhle mu pridám k nejakej schopnosti, tak mu to pridá k veku a ja ho nechcem starého, chcem ho takto mladého, lebo bude halus. Čiže toto všetko necháme na pokoji. Koto Farms, to je náš erb. Ó, Ježiš Maria, ak rýchlo si spomínam na slova, to je zvláštne úplne. A sme Snow. Ja som strašne zvyknutý na tento zeleno-červený, ale zároveň keď sme Snow, tak by sme mali mať taký nejaký modro-bielý, že jo? Čo sú zase White Walkery, ale never mind.
Poď späť na tú modrú bielu. Modrú bielu. Modrá. Blam, blam, blam. Modrá biela. Ó, iná mod. Táto sa mi páči. Bude to brutálne nevýrazné v hre, ale tam to prežijeme. Emblem nemám žiadnu voľbu, nezájem, atribúty tam sme boli, vzhľad, v podstate nebudem sa snažiť robiť nejakého reálneho Johna Snowa, ale v podstate toto môže byť okrem jednej veci, kde je, áno, headgear. Pokrývka hlavy, choď do keľu so všetkým z tohto, daj mi, áno, tak. Ó, zrazu aký je fešak, keď nemá čapicu, že jo? Dobre, čiže toto sme my v tejto chvíli. Jon Snow, naša dynastia budú, pardon, Jon Show. OK, dám to Snow, lebo si to budem furt mýliť a budem ma to srať. Čiže Snow. Naša dynastia bude Snow, budú snežníci. Čiže tak. Mám pocit, že som niečo zabudol nastavený. Nie, teraz len vyrábam. On, dobre, tu je nastavený. Tieto veci sú nastavené v poriadku. Niechodom, toto je pohľad, na ktorý si zvyknete, tento budem vidieť najčastejšie. Tento zobrazuje tak nejak kráľovstva a dačís. Bože, provincie, to je čechizmus, jak je to slovenský? Župy! Jasné, župy. To si nespomne na to slovo znova. Nevadí. Dobre, máme na výber. Môžeme rozjebať celý svet na kusy. Tým pádom nebudú existovať kráľovstva a každý budeme sám za seba. Ale to je actually celkom zaujímavé. Ale to nejdeme spraviť, lebo keď to... To sú... Nie. Choď preč. To sú príliš komplikované záležitosti. Odíď dopreč. Ďakujem. Čiže budeme vo zvolenie, budeme Snow, budeme Jon Snow ako prvý z nášho rodu. Ideme na to. Defaultné nastavenie. Počkaj, ja tu mám nejaké... Ja som mal v slote 3, tuším, nejaké lepšie nastavenia. No, uvidíme. Ideme na to. Trošku naslepo. Tak na zdravie. Na počiatok nášho rodu. Snovoucov, snežníkov. Bože. Musím si dať nižšie vlasy, to strašne to cinká. Povedzme na... Tak. To nás nezaujíma. Dobre. Tu sme. Čiže, ak sa náhodou nevyznáte v geografii, toto je Európa, tuto existuje Morávia, môžem vám presnúť taký lepší pohľad, presne ten politický pohľad, ktorý zobrazuje naše kráľovstvo. Čiže to je Morávia, čo je Slovanská ríša v zásade. Moravská, Veľkomoravská ríša. Hej, presne to, čo prekladám. Tu vedľa je Bohemia, čo Veľkobohemská ríša, Boh vie. Bohemia vie. Never mind. Oni budú asi prví, ktorých sa budeme snažiť dostať, ale na tom teraz nezáleží. My sme tu. My máme zvolen. Zvolen je náš. Zvolen obsahuje klanové mestečko, tribe, ako kmeňové mestečko, a chrám Liptovský Mikuláš. Chrám Liptovská Mikuláša. Teraz v obi dvoch teoreticky môžeme niečo postaviť, čo kým zatiaľ máme prachy, tak by sme aj mohli urobiť. Stále je to strašne vlastné, čiže tam ešte stále je tiššie. Dobre. Dobre, Market Village postaví nám okolo mestečka obchodnickú dedinku a budeme mať viac ziskov a to je úplne úžasné. Toto nás zatiaľ nemusí zaujímať. Ideme na zisky, potrebujeme zisky, lebo proste toto sú naše základné zdroje. Išiel povedať súroviny. Zdroje. Čiže tu máme peniaze, tu máme prestíž, čo je povesť medzi ostatnými rodokmeňmi a ľuďmi. Tak nejak. Toto je piety, čo je
náboženská pokora, alebo inak sa tomu hovorí slovensky, ale nezájem, proste to je tá náboženská záležitosť, ktorý pokánie, by sa to asi dalo nazvať. Toto, aha, hej, toto som nemusel robiť. To som fakt nemusel robiť. Toto je práve... To sú dve nastavenia v tej hre. OK. Hneď som naspäť. Mágia editovania. Sme naspäť. OK. Čiže... Teraz sa mi to už podarilo nastaviť správne. Takže, tu sme boli. Politický pohľad na veci. My sme tu vo zvolenie. Sme tuto. Chief, teda náčelník Jon Snow zvolenský. A teda bol som tu, vysvetloval som. Tu máme peniažky, ktoré sme predtým mali 64, ak sa nemýlim. Svine obrali ma... Never mind. Tu máme peniažky, tu máme prestíž, takú tú spoločenskú. Toto je naša prestíž voči náboženstvu v zásade, čiže v tejto chvíli voči slovanskému náboženstvu. Toto je veľkosť našej domény, demesnej domain, based, tak sa to číta v podstate, a to je všetok kraj, ktorému vládneme. To je, koľko máme lomeno, koľko môžeme mať maximum. To maximum sa odvíja od našich politických skúseností tuto, respektíve diplomatických skúseností tu. Toto úprimne povedané, aha, hej, to, what? OK, toto si nie som presne istý, ako funguje, ale je to veľkosť našej ríše iným spôsobom vyjadrená. A toto je skóre, to je v podstate sláva v rámci histórie, ktorú získame. Čiže uvidíme, čo sa podarí. No, a teda, sme náčelník Jon Zvolenský, existujeme tu v Veľkomoravskej ríši, náš líš, čiže panovník, je veľkonáčelník? Aj v podstate náčelník Veľkej Moravy, veľkonáčelník Moravy, whatever. Je to Mojmír. A myslí si o nás veľmi málo. Toto číslo to je... pardon, zabudol som si nastaviť časovač na hodinu, aby som to neprehnal dĺžko videa, aby som to vedel nejako aby som to vedel odmerať, čiže chceme naš... Tak, OK. Dobre, môžeme pokračovať. Čiže toto je náš... Nehovorilo sa tam náčelník slovenský? Jak sa tam hovorilo slovenský? Knieža! Asi knieža. Dobre, čiže knieža Mojmír Moravský z rodu Mojmíridov, ktorý... Tu má nejakých synov. OK. To boli jeho rodokmen ináč. Respektíve rodokmen celého jeho rodu. Toto je len jeho... k tomu sa dostaneme neskôr. OK. Čiže... On má 49 rokov. Keď zomrie, tak po ňom zdedí celú Veľkú Moravu Predslav Gemerský. Ten nás zatiaľ nezaujíma. Tuto samozrejme on je bohemskej národnosti, čiže odtiaľto, čiže slovanského náboženstva. To je nadlho vysvetľovanie, toto tiež. No a teraz zaujímavé veci o ňom, o náčelníkovi Mojmírovi Moravskom. Je to... Taf, bože, no už sa zasekávam. Je to... O ošľahaný bojovník, ošľahaný vojak a proste je lepší v boji. Je závistlivý. A je... Lastful.
mavľachtíču, neviem to podať jedným slovom. Je v celku... No, toto sú presne tie veci. Toto sú presne tie veci, na ktorých sa budem zasakávať. Mrzí ma to, ale som strašne zvyknutý na tie pojmy už anglicky. Čiže charitable je o tom, že proste rád je dobrý k ľuďom a robí im láskavosti a podobne. Dobre, láskavý, jasné, láskavý, áno, tak sa to volá. Dobre, thoughtful a je dosť silno lenivý. Je veľmi silno závislivý, tuto vidíte to číselko, toto malinké v rohu, toto envious, tuto je tá šeska, tak to je vlastne kvázi násobič, čiže jeho závislivosť je na úrovni 6, jeho chtíč je na úrovni 1, jeho láskavosť je na úrovni 3 a jeho lenivosť je na úrovni 4. Čiže to v podstate je tak trochu magor. A ešte k tomu má príliš veľkú svoju krajinu, čiže veci, ktoré vlastní priamo v rámci celého kráľovstva. Lebo on síce ako vlastní kráľovstvo a panuje nám, ale v rámci toho kráľovstva on osobne priamo vlastní iba niektoré časti a tých je 5 a jeho diplomácia, jeho schopnosť diplomácii mu kvázi umožňuje mať v pohode iba 4. Čiže toto je o tom. No a tých a tu ich je prečo je tu 6, keď ich má. OK, táto hra je veľmi komplikovaná, čiže niektoré veľmi veľa podrobností nechápem teraz ani ja poriadne. Ale to je na tomto zaujímavé. Dobre, čiže pokračujeme. Čiže náš panovník vlastní osobne veľkomnáskú ríšu ako celok, samozrejme. A my potom spravujeme jej kúsky určité. Olomouckú župu. Čiže toto má on sám pod kontrolou osobne a spravuje. Opavskú župu, takisto. Znojemskú župu, ježiš, jak to má pekne pri sebe podelené. Teda podelené. Zgrupené. Hradeckú župu. Brnenskú župu. Fúha. Dobre, čiže náš panovník vlastní všetky tieto kúsky. Tuto. A potom má troch poddaných. Jedným z nich sme my. My vládneme zvolenú. Potom to Gemeru zvládne nejaký Předslav. Predslav. A potom Trenčinu nejaký Rostislav. OK. A potom pod nami ešte v rámci zvolenú, hej, ako my vládneme zvolenú a vlastníme túto, respektíve priamo kontrolujeme naše mestečko kmeňové, ale zároveň ešte tuto v našej župe existuje chrám, bože, no proste chrám, náboženská budova. Liptovsko-mikulášsky chrám, ktorý nepatrí priamo nám, ale patrí našemu poddanému, ktorému vlastne vládneme my. A ten náš poddaný je... Kto je ten náš poddaný? Litold. Litold. Šaman. Lebo sme Slovania, tak nemáme kňazov, máme šamanov. No a... On nás má... Trošku rád, je to tak... Jedna petina smerom k absolútnemu obdivu. Má nás rád kvôli tomu, že sme proste charizmatickí, to je tá personal diplomacy. Potom vadí mu na nás pomerne výrazne, že vládneme veľmi krátko, lebo teraz sme začali, čiže vlastne vládneme ešte ani nie deň. Tu máme dátum, že jo? A má nás rád za to, že je našim kancelárom, lebo my máme vlastný koncil, vlastnú radu zvolenskú a on je hneď kancelárom a za to nás má rád. Tam tá technológia teokratická, to vôbec netuším, čo je a neviem, prečo to tam vôbec je, keďže je to nula.
A má nás rád ešte aj vďaka tomu, že je spokojný. To je jeho charakterová vlastnosť, ktorá je, kde si, content tu. A tá znamená, že proste čokoľvek, v akejkoľvek situácii v živote, tak v zásade je spokojný, že a mohlo by to byť aj horšie, hej. Čiže napriek tomu, že je našim poddaným, tak si no, to je úplne v pohode. No a ďalšie jeho charakterové vlastnosti sú, že lakomý, respektíve chamtivý, lakomý je inak, je no, chamtivý, zároveň asi dvakrát viac láskavý, čili to bol som predtým preložil ako láskavý. Čiže to je trošku niečo iné. Kind je láskavý ako smerom k ľuďom, že je na nich dobrý a milý. Charitable je, že charita, no, proste, chápete. A je pyšný. A je veľmi, veľmi, veľmi výrazne pyšný. OK. A je absolútne úžasný, čo sa týka náboženstva. Čiže proste dokáže nábožensky odôvodniť a vydiskutovať čokoľvek. Je lowborn, čiže nemá vlastný rod, je proste len tak sa tam dostal z nejakých roľníkov, nejakým spôsobom proste nemá vlastnú dynastiu. A to je všetko, čo o ňom v tej chvíli potrebujeme vedieť. My, osobne, konečne sa dostávam k našej postave, nášmu zlatému Jonovi Zvolenskému. Čo nevadí, pretože vlastne nemáme nič. Máme iba zvolen. Toto vlastníme, kontrolujeme. A sme amatérsky. Ježiš, to je krásne, to úplne sedí. A sme amatérsky intrigár. Čiže v rámci špionážnych a intrigových vecí v tom sa nevyznáme, v tom sa nevieme pohybovať a to nám nepôjde. Čiže to úplne krásne sedí na Johna Snowa, to je skvelé. A v tejto chvíli už možno niektorí začínajú chytať, že o čom táto hra je. Táto hra je o tom, že tvoríte príbeh a ságu svojej dynastie. Naša dynastia začína Johnom, respektíve Jonom, whatever. A náš Jon momentálne veľmi neznáša svojho nadriadeného panovníka, pretože jeho nadriadený panovník tiež vládne krátko, lebo sme práve začali hru. A náš Jon chce mať miesto v jeho veľkomoravskej rade, v jeho koncila. A zároveň sa nášmu Jonovi nepáči, že jeho panovník je lenivý. Zaujímavé. OK, dobre, ale teraz sme práve začali, ešte sme ani nepustili čas, ešte stále stojíme, ešte sme predstavíme, čo sa deje. Potrebujem vyriešiť haldu vecí, túto hore, ako vidíte. Čiže poďme na to postupne. Nové dôležité rozhodnutia sú k dispozícii. To je taká samostatná kategória, také respektíve dôležité akcie. Čiže my sa môžeme rozhodnúť, že dobre, pôjdeme vzdať úctu našim predkom, čo určite spravíme, a dostaneme takto na výber. A rozhodli sme sa navštíviť chrám v svetom Grove, bože, čo je Grove, zátišie, no povedzme zátiši. Rozhodli sme sa navštíviť chrám proste na svetom mieste a obetovať v mene našich predkov v nádeji, že nám za to nejako pomôžu. Čo si od nich vypýtame? Čo si od našich predkov, ktorým obetujeme, vypýtame? Čo môžeme si vypýtať affection and companionship, čo je v podstate láska, manželka, dddd, alebo silu v boji, vo vojne, alebo prosperitu a rast pre náš kraj, čiže pre náš malý zvolenský kraj. Ináč, aha, tu práve nedostávame.
A toto je len také, to neviem, toto je len také všeobecné, akože predkovia, prosím, odovzdajte mi kúsok vašej múdrosti. No a v tejto chvíli, keďže sme len samotnými, nemáme manželku, nemáme žiadnych dedičov, dedí po nás náš panovník, čiže vlastne ak zomrieme, tak on získa náš titul a bude mať priamo kontrolu nad zvolenom. To nechceme, lebo my potrebujeme prežiť náš rodu. Tým pádom chceme affection and companionship, lebo chceme si nájsť manželku. Takže to je prvé rozhodnutie, čo sme spravili. Druhé rozhodnutie, to není rozhodnutie, to len oznám, akože ak zomrieš, tak tvoja hra skončila, lebo tým skončí celá tvoja dynastia. OK, to nás nezaujíma. Council, Zvolenská rada nás teraz tiež nezaujíma. Toto je zase oznam, ktorý patrí v podstate k tomuto, že keď zomrieme, tak prídeme o naše tituly. Veškeré jeden tituly, lebo pôjdu nášmu nadriadenému. Toto je oznam, že máme možnosť zvoliť, respektíve nominovať, nie zvoliť, ale nominovať nášho následníka. Tým sa budeme zaoberať neskôr, lebo zatiaľ aj tak. A vieš čo, zatiaľ kľudne, nie takto. Zatiaľ kľudne môžeme, nie takto. Áno, budem občas trošku zmetený, lebo ako tento interfejs a tieto veci, ako on je super, len je komplikovaný, tým sa na to človek nezvykne. A ja som toho nehral až tak veľa, že by som si zvykol. OK, toto je náš oznám, že nie sme ženatí, tým pádom nemáme dedičov, tým pádom naša dynastia ide do prdele, to je vlastne všetko, toto je tá istá séria. Toto je zaujímavé. Nemáme ambíciu. My, osoba, respektíve Jon Snow nemá ambíciu. A môže mať niekoľko ambícií. Môže mať ambíciu zhromaždiť množstvo peňazí pre kraj. Môže mať ambíciu nájsť si priateľa. Môže mať ambíciu stať sa kráľom Avárie. OK. Keby vás zaujímalo, Avária je toto tu. To je v podstate staroveké. To je prehistorické. To je ešte lepší výraz. Proste Maďarsko. Avaria je to, z čoho sa neskôr vyvinulo Maďarsko. To sú proste avary. História. Avary. Naučte sa niečo. Čiže môžeme mať takú ambíciu. A vlastne každá táto ambícia nám stanovuje určitým spôsobom cieľ. A zároveň nám... Nie, táto nám iba stanovuje cieľ, ak sa nemýlim. A keď ten cieľ splníme, tak dostaneme za to nejakú odmenu. Dobre, čiže táto avaria, potom ak sa necítime príliš na dobitie svojej avarie, čo sa necítime, lebo my sme tuto jeden zvolenček a toto je celé kráľovstvo avarské, čiže ďakujem pekne, to nedáme. Ale môžeme mať, že získať len nejaký ďalší titul, a to by mal byť titul ďalšieho mesta, sú to tzv. Landed titles, tituly, ktoré sú naviazané na pozemky. V zásade. Čiže vlastne toto tu naše Bože, Chief Dom zasa. Chief Dom, čo je Chief Dom? To je normálne slovo, proste náčelník má pod sebou kus kraja, ktorý náčelník je Chief a ten kus kraja sa volá Chief Dom, čiže proste náčelníctvo. Má to nejaké slovenské termíny, nie som na ne zvyknutý, budem sa snažiť. No a proste toto je v tejto chvíli náš jediný titul, hej. Čiže mohli by sme si nastaviť ambíciu, že získame nejaký ďalší titul. A napríklad ďalší región krajiny, alebo kľudne len mesto v nejakom ďalšom regióne, ale to nás v tejto chvíli ešte nezaujíma. Môžeme mať ambíciu, že sa staneme kancelárom, respektíve členom rady nášho nadriadeného, tejto chvíli kráľa. To nepotrebujeme, lebo tým už sme. Môžeme sa snažiť našetriť peniaze na vojnu, čo v praxi znamená, že proste našetríme určité množstvo peňazí. Podľa toho, koľko územia máme, to nás stále nezaujíma. A môžeme sa pokúsiť vychovať dediča pre náš rod.
A to je teraz naše najdôležitejšie, lebo ak v tejto chvíli náš Jon Snow tuto zomrie, tak proste celá hra končí. Čiže potrebujeme čo najrýchlejšie dostať dediča. A v tejto chvíli... nezvolil som nič, OK. A v tejto chvíli... to nám to asi aj vysvetlí, hej? Čiže náčelník Jon chce mať dieťa a zažiť, ako sa dostanú k dospelosti, ako sa dožijú dospelosti. A teraz to popisuje vlastne podmienky toho celého. Čiže ak Jonov dedičný zákon, respektíve ak dedičný zákon v krajine, kde Jon žije, čiže v tejto chvíli je to za prvé Zvolenská župa, za druhé Veľkomoravské kráľovstvo, je agnatický, to je pojem, ktorý neviem preložiť do slovenčiny, ale tam je niekoľko pojmov, ktoré vlastne pomenúvajú ten typ dedičného zákona. A agnatický je o tom, že iba dieťa mužského rodu môže zdediť tituly. Tým pádom, keby sa narodilo 40 žien, 40 dcér, a potom by Jon zomrel, tak končí hra, pretože dcery proste nemôžu dediť tituly. Tie tituly by šli nášmu panovníkovi, ktorý je mimo našej línie pokrvnej, čiže tým by to končilo. Dobre, čiže my sme v agnatickom a sme v agnatickom Gavelkinde, ktorý... Sorry, to ani je nepreklad, lebo neviem. Ale agnatický znamená, že iba chlapi. Kognaticky by bolo aj chlapi, aj ženy. A potom je niekoľko ďalších druhov. Hej? A Gavelkind je o tom, že všetci moji vazali, to sú moji podriadení, volia, kto bude môjim nástupcom. O tom je Gavelkind. A potom je napríklad monarchia, kedy sa to dedí pokrvnou líniou a to sú rôzne typy vlastne dedenia titulov a tým pádom rôzne typy vlády. Hej? A tie sú založené na reálnych historických proste modeloch, jak to fungovalo. Čiže do veľkej miery táto hra je proste simulácia ako keby, hej? Dobre, čiže my sme v tomto agnatickom a iba chlap, iba chalan, dieťa naplní našu ambíciu, že chceme mať dediča, samozrejme. A, to je zaujímavé, kým je táto ambícia aktívna, čiže kým máme túto ambíciu ako hlavnú, tak naša fertility nie je pôrodnosť, lebo nie sme žena, sme chlap, jak sa to hovorí u chlapov. Plodnosť. Netrvalo mi to tak dlho, pokusil som si zapalovať cigaretu. Čiže kým je táto ambícia aktívna, naša plodnosť je o 20% väčšia. OK. Dobre. Čiže toto chceme, lebo potrebujeme dedičov čo najskôr, lebo kým sme len my sami a nemáme žiadnych dedičov vlastnej línie, tak je to veľmi veľký risk. Z čohokoľvek zomrieme, tak proste skončila hra. Takže budeme sa snažiť o dediča. To je prvá vec. Druhá vec. Môžeme si, čiže toto je ambícia, je, že čo by sme chceli. Toto druhé je fokus, to je naše zameranie ako také reálne, strategické a životné. A je to na výber veľa vecí. Toto sú, čo sa týkajú krajiny samotnej. Pardon. Production value. Čiže môžeme sa zamerať na zlepšovanie stavu krajiny a tým pádom získame plus 2 stewardship, čo je, ako by som to povedal, obchodníctvo alebo niečo na ten štýl, to je skrátka, ako dobre viete manažovať financie krajiny alebo teda svojho územia. Čiže ak sa zameriame na biznis, tak získame bonus k manažovaniu financií krajiny a bonus k tomu, čo si o nás myslia vazali, čiže nasi podriadení, ktorí riadia nejaké mesta. Teraz v tej chvíli nezaujíma. My v tejto chvíli chceme niečo z týchto... Chceme niečo... Tu sú dve. Dve. Chceme sa zamerať na toho dediča, hej? Čiže máme jednu možnosť, je zvodníctvo.
ktoré je stručne povedané o tom, že šukáš, čo príde do cesty. Alebo čo sa ti zapáči. A ja tým pádom získavame nejaké intrigy. Bože. Vedel som to slovo pred chvíľou. No dobre, proste intrigy, proste intrigárčenie. Získame schopnosť lepšie intrigáči, lebo proste budeme musieť žonglovať viacero mileniek a podobné záležitosti a budeme sa na to sústrediť, tým pádom to budeme lepší. Získame ďalší bonus k plodnosti, lebo šukáme, čo príde do cesty, samozrejme. Získame bonus k sex appealu, pretože, no neviem, asi si prečítal nejakú príručku baliacu a z toho sa naučil. To je jedna z možností v tejto chvíli. Druhá možnosť je zameranie rodinné, kedy získame bonus k diplomácii, samozrejme k plodnosti tiež, lebo ide o rodinu, a k zdraviu, lebo výskumy dokazujú, že chlapí, ktoré sú všeobecne ľudia, ktorí majú rodinu a tak im to psychosomaticky zlepšuje zdravie. Je to tak. Dobre, čiže máme v tejto chvíli máme na výber, nie, medzi týmito dvoma. A toto je v podstate brokovnica. Toto je veľa, budeme mať veľa nelegitímnych synov, ktorí vzniknú s nejakými konkubínami a podobne a to budú komplikácie. Alebo sa môžeme veľmi silno zamerať na našu líniu. A to teraz spravíme. Čiže to spravíme. Dobre, to máme jedno rozhodnutie vyriešené. Prosím, ak ste sa dostali až sem a teraz si hovoríte, že ježišmarja, to je nudné, ešte chvíľku tomu dajte, skúste tomu dať aspoň ten prvý diel, lebo táto úvodná fáza, keď som ešte ani neodpauzol hru, ešte sme úplne len v prvom, niekedy sme začali, to je chvíľku trvá, lebo treba proste nastaviť úvodný výzor celého systému a kráľovstva. Takto to vyzerá ako krajinka, krajinková. To by vás zaujímalo. Tam sa dostaneme k ďalším veciam, čo to znamená. Toto vlastne o tom, že touto bodkovanou hranicou vyznačené je naše kráľovstvo. Ako nie naše, ktorému vládneme my, ale pod ktoré patríme, lebo mu vládne Mojmír Moravský. A potom tuto sú tieto hrubé čierne čiary. Tie vyznačujú, komu patria jednotlivé územia. Čiže náš Mojmír Moravský vlastne ovláda priamo všetkých týchto 5 kusov územia. Tým pádom jediná hrubá čiara je tu, pretože Trenčín už ovláda potom Rostislav. Tieto tenké čiary len označujú tie územia, on ich všetko ovláda. Potom ďalšia hrubá čiara je tu, lebo Gemer ovláda Predslav a potom ďalšia hrubá čiara je tu, lebo to ovládame my. Dobre, ideme sa vrátiť späť k tomu, kde sme. Môžem niekomu udeliť podružný titul, áno, tak to nazvem, dúfam, že si na budúce spomeniem. A môžem udeliť titul regenta zvolená. Čo znamená, že pokiaľ by som mal nejakého pravoplatného dediča zo svojej krvnej línie, ale on by ešte nebol plnoletý, tak po tú dobu, kým sa on nestane plnoletým, bude mojej ríši vládnuť daný regent. To nás v tejto chvíli tiež nezaujíma. Nás teraz najviac zaujíma toto, že nie sme ženatí a potrebujeme si nájsť ženu, lebo chceme krvnú líniu. Dobre, čiže tu som si dal, že poďme skúsiť nájsť zosobášenie, manželstvo, whatever. Tu sú všetky dostupné objekty na manželstvo a tu sú všetky informácie o nich, hej. Čiže toto, napríklad táto Alfsola, ktorá sa nachádza na dvore Veštamanaládu? To je germánske nám. Kde je Veštaman? To by som chcel vedieť, kde. Nie, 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 nie toto. Ja som len vedieť, áno. Veštamanal... Are you fucking kidding me?
Dobre, Veštama na Lade je niekde tuto, nejaké Fínsko. To ma nezaujíma v tejto chvíli príliš. Potrebujeme nájsť niečo, čo za prvé... Není to batola, hej? Čiže, aby sme neboli pedofili. To je prvá podmienka. Druhá podmienka. Ideálne má nejaké... Má dobrú povahu. A tretia podmienka. Nachádza sa niekde v tejto oblasti nášho panovníka a prípadne možno aj má nejaké nároky na niektoré z tých území skres polodejstvo a niečo také. Dobre, neviem, tu je nejaká dobrovnieka, kňažná z Olivy, čo, kde je Oliva? Prečo ho chcú robiť? Dobre, Oliva je niekde tu. Nie tu. Santokský kmeň, čo... Ale no tak. Dobre, proste tu niekde sa nachádza tá dotyčná kňažná a... No dobre. Tu je. Príste z Oliva, to je ona. Kňažná z Olivy. A... Je rýchla, čiže ona osobne sa vie takom dobre obrániť. Je pom... Existuje na slovenské slovo. Pomeranian, nie pomarančovník, ale no, tam tá oblasť proste, podľa ktorej sa pomarančov volajú vôbec, že jo? Tak to je jej etnická skupina, etnická línia. A je veľmi zodpovedná klerička, je rýchla, čiže ako v zásade inteligentná, dosť dobrá, je spravodlivá, je chamtivá, dosť veľmi, je veľmi, veľmi, veľmi skromná, napriek tomu, že je chamtivá, tak je asi tak dvakrát a niečo viac skromná, zaujímavé, je spokojná, táto sa mi actually páči, myslím, že ani nejdem hľadať ďalej, berieme túto, pretože niektoré z týchto vlastností sú geneticky dedičné. Nie som si úplne istý, ktoré myslím, že tieto srdiečkové určite, hej. A zároveň tieto číselka sú potom vlastnosti, ako to je stewardship, čiže to je tá schopnosť narábať peniazmi, čiže bude úplne skvelá. Toto je jej intrigánstvo, ktoré je ako fakt dosť, no, celku dobré. To je learning, ktorý, to je vlastne učenie, že jo. To ovplyvňuje, ako rýchlo sa vo vami vlastnených krajoch rozvíja technológia. A to sme tu, hej. A zabudli sme na diplomáciu, ktorú má absolútne mizernú. A boj, ktorý má mizerný, a to mi nevadí. Ja potrebujem hlavne tie tri... Potrebujeme rýchlo rozvíjať technológiu, potrebujeme byť dobrý v intrigánstve, pretože sme malá krajinka. A potrebujem, aby sme boli dobrí v zhromažďovaní peňazí, lebo keďže sme malá krajinka, tak najviac z toho dosiahneme prachne intrigánstvom. Akurát, v podstate má voči mne neutrálny postoj. 0 je neutrálny postoj, ona má plus 1, pretože, neviem, som nejaký dobrý v diplomácii, alebo čo. Ešte aj to meno sa mi páči. A ešte má 17, ja som 16 a to je... to sedí k sebe. Veríme dobroniegu. A ne takto. Bože, teraz jediná, keď som mu fakt chcel selectnúť, tak... Tak, áno. Čiže teraz som ju vybral z toho, že chcem sa s ňou oženiť a... To je možnosť. A ja teda navrhnem... Komu navrhnem? Jej navrhnem. Prečo jej navrhnem? Pretože nemá žiadnu rodinu. Pretože no, to sú tie postavy, ktoré boli vytvorené na začiatku hry, ktoré vlastne nemajú rodokmen, čiže sú len tak od nuly tam picnuté. Keby mala otca alebo brata, ktorý niečomu vládne,
tak pravdepodobne by rozhodnutie, že či si ma môže vziať alebo nie, bolo na ňom. Pretože stredoveká politika a spoločnosť, no, čo by ste čakali? Keďže nemá, tak to rozhodnutie je na nej a je náchylná súhlasiť, pretože nie som si presne istý prečo, lebo tu mi to hlási, že lebo z toho získa prestíž, toto tu, no ale nezíska príliš. A bez reluktancie, akože tá východzia váhavosť, akože keby k vám tak niekto prišiel, poď si ma vziať, že nie, prečo, veď to je taká vážna vec, vziať si niekoho, tak to je to akože minus minus, bez reluktancie. Akože samozrejme, že ste nevezom tak z ničoho nič, lebo veď to je vážna vec. Ale potom to vyvažujú tie ostatné veci, že z toho získa prestíž, lebo predsa len vládneme kusu zeme, ktorý je o niečo väčší než jej chrám, bože. Hej, no povedzme chrám. A z nejako dodu mal mne dobrý názor. To neviem, odkiaľ získala, asi ma ešte nepočula hovoriť po pivách. Ale nevadí. Čiže ideme navrhnúť, aby sa náčelník Jon a kňažná Dobroniega, aby sa vzali. A keďže Jon je náčelník, budem sa snažiť hovoriť nie ja, lebo budeme strieľať postavy, uvidíte neskôr, čiže budem. Keďže Jon je náčelník, tak nezíska žiadny prestíž toho, že sa ožení s niekým z rodokmeňa Lowborn, čo znamená žiadny rod môj prakticky je len tak nejaký. Proste nemá žiadny rod. Hej? Čiže my z toho nezískame žiadnu prestíž. A takisto nezískame žiadnu prestíž toho, že sa ženíme s kňažnou, pretože kňažná je pod nami. Hej? Keby sme sa ženili s kráľovnou... Ženili? Áno. Keby sme sa ženili... Som rozumiel, či ženili alebo vydávali. Keby sme sa ženili s kráľovnou, tak by sme získali prestíž, lebo kráľovna bola ochotná si tamtoho vziať, tak on je asi dobrý, hej, tak to funguje. Potom tu mám na výber, môžeme z toho spraviť matrilineálny zväzok, čo znamená, že vlastne všetky tituly a celý rod sa bude dediť po ženskej línii, čo... Hej, čo znamená presne toto, že nebudú patriť do mojej dynastie, ale do jej dynastie. A to nechceme, to vo veľmi malom prípadoch dáva zmysel. Zároveň tým získame non-aggression pact. No proste dohodu o neagresii s jej pozemkami, lebo samozrejme ona ich vlastní, keď si nás vezme, tak to je taká implicitná dohoda, že nebude nás útočiť. A hej, to je to isté. Dobre, čiže požiadame ju osobáš. Čo ďalšie? Hej, ešte potrebujem vyriešiť koncil. A ten posledné nudné, čo potrebujem vyriešiť, potom môžeme pustiť hru. Sľubujem. Dobre, potrebujem maršala, to je v podstate náš vojenský generál. V tejto chvíli jediné, čo potrebujeme o ňom vedieť je, že veľmi dobrý vojenský generál, tu je nejaký všebor, ktorý je veľmi dobrý v boji, je veľmi dobrý, ty vole. OK, tak tento pôjde na intrigy. Všebor ide na intrigy. Toho nemôžem vyplýtať na vojenského generála, lebo teraz sa taký nebudem bojovať. Čiže na vojenského generála vezmeme toho druhého najlepšieho, čo je nejaký Svetimír, ktorý... No, celkom dobrý, je odvážny a toto. A vie celkom vie dosť dobre narábať s peniazmi, ako toto je, že ako čohokoľvek sa dotkne sa premieňa zlato, lebo Midas. Zasa Real World History, Midas, prečítajte si, kráľ, ktorý dostal želanie a želal si, že čohokoľvek sa dotkne sa zmení na zlato a neskôr samozrejme oľutoval, ale ľutoval v obrovskom bohatstve. Dobre, čiže je veľmi chtivý, je veľmi... Hej, toto je ako sexuálne chtivý, hej, Last Pool, Gluttonous je
obžerský v podstate, ako obžerstvo stočného žerie. Je odvážny, je zelos, to sa ťažko prekladá. To je fanatik, hej, náboženský fanatik. A keďže slovanského náboženstva, tak je proste fanatik v rámci, kde sme. Slovanský fanatik, tu sme boli, že je odvážny a to. A tieto parametre má politiku nám netreba od neho, potrebujeme od neho hlavne vojenské líderstvo. Toto tu je celkom... By sa možno viac hodil... No jasné, by sa hodil viac na pozíciu stevarda, ktorý vlastne obstaráva peniaze celé ríše. Čiže... Nie tak. Tu sme boli. Svetimír, dobre, ty pôjdeš na stevarda. Za tebou ďalší je tuto desina nejaký Karel, zvolenský komandér. Ten už vlastne vedie nejaké armády. OK, môže byť. Veľmi ambiciózny, čo není dobré. Tiež je obžerský, je paranoidný, čo... Nevadí, bereme ťa na maršala, zlatíčko. Ešte stále ma nemáš rada, aj keď som ťa vzal do koncilu svojho, tak ti dám čestný titul a budeš champion, to je šampión. To je, čestné tituly sú len také ako ekvivalenty v podstate dnešných komplimentov, až na to, že mali spoločensky väčší význam. Dobre, Steward, kto nám bude obstarávať prachy? Svetimír, samozrejme. Midas Tašt a 16 stevarčipu, 16 proste prachov obstarávania, to bereme. Dokonca nás možno aj, tiež nás ešte nemá úplne, má nás trošku nerád. Aj keď sme ho dostali do svojho koncilu, čiže tebe tiež dáme nejaký čestný titul. Dáme ti čašonoša, nositeľa čaše. Tomu pridal len 5, že nás budeme radšej stále, nás bude mať nerád. Ale len jemnúčko nerád. A keby som mu dal niečo z týchto, čo sú vlastne prestížnejšie čestné tituly, alebo je tento, no ten ne. Dobre, dáme mi tento a tomu pridáš nás. Teraz náš má jemnúčko rážu. Dostali sme ho do svojho kancilu a ešte sme mu dali čestný titul. Spy Master, to je náš hlavný špión celej krajiny. No a toto sme si šetrili práve na Všebora, lebo ten je úplne šílene dobrý. Až na to, že je problém, že nás má jemne nerád a keď nás náš hlavný špión má jemne nerád, tak to je trošku problém, lebo môže spôsobiť problémy. Čiže mu tiež dáme nejaký tu kart, k tomu sa dostanem neskôr. Dáme mu Master of the Blade, čo vôbec nedáva zmysel logicky, ale bude nás za to mať trošičku rád. A dvorný kňaz v podstate. U kňazov ide o tento learning v podstate, hej, to je ako ich to je ich hlavný parameter. Je tu nejaký Karel, ktorý je celkom dobrý v boji, ak sa nemýlim. A celkom dobrý v špionovaní. Naprosto na piču v diplomácii. Podpriemerný v boji a správe financií. A... OK, môže byť. Čo je Roth. Pomstichtivý, myslím, že... Výbušný. Výbušný, áno, Roth je výbušný. Čiže on je výbušný, je učený, je krutý a je... Really? Fakt? Hamblivý? Výbušný, krutý, učený a hamblivý.
Nevadí. Bude v tom dobrý. OK. Máme plný koncil. Radu. Zvolenskú radu. Naplnená. Maršal Karel. Divajne? Kňaz Karel. Úžasné. Úžasné. To sa nám vôbec nebude pliesť. Obaja sú pragmatisti, čo má určité dôsledky. K tomu sa môže dostať neskôr. Náš kancelár Littold, ktorý je jeden z mocných vazalov, pretože je v podstate jediný, ktorý pod našou župou vlastní nejaký kus zeme a to práve vlastní chrám Liptovského Mikuláša. Náš steward Svetimír, čiže náš finančník Svetimír a náš hlavný špion Všebor. A ešte sme ani len o minútu nepokročili od začiatku hry, lebo ešte stále nastavujeme veci. Ale teraz to príde. Teraz konečne spustíme hru. Ty vole, jak sme ďaleko. Ja ani neviem, prosím, pol hodinu. Pol hodinu do videa. Prvý raz spúšťame čas. V existencii tohto vesmíru. Tak poďme na to. Otvorme si k tomu náš character sheet. Pink. A teraz beží čas. Druhý deň. Tretí deň. 4. január. Niečo sa stalo. A teraz začneme prichádzať dôsledky tých rozhodnutí akcií, ktoré sme spravili, lebo to je stredovek, tam všetko trvá. Čiže ak si niekto z vás spomína, že asi pred pol hodinou sme sa vydali dať obetu našim predkom slovanským a bohom slovanským, tak to je vlastne pokračovanie toho rozhodnutia. Hej? Čiže vypýtali sme si od nich pomoc so vzťahmi, a teraz je čas ponúknuť im nejaký druh obety. A čo im dám za to, aby im pomohli? Ó, veľkí predkovia. Dobrovoľne ponúkam kus svojho mesa a krvi. A je to jedna možnosť, ktoré získame 100 túto tejto pokory náboženskej. Ale prídeme o oko, pretože si ho vydlobneme a to im dáme ako obeť. A tým pádom vlastne získame ako zranenie. Toto zranenie sa časom vyrieši, samozrejme strata oka sa časom nevyrieši, čiže budeme jedno oko do konca života. Lenže zároveň sa dá odhadnúť, aj ak aj nečítate tie pop-upy, tieto možnosti na vrchu sú väčšinou tie ako najintenzívnejšie, s najintenzívnejšími, najlepšími efektami. Druhá možnosť je, že im ponúkneme ako obetu nejakého typka z nášho dvora, z Volenského, nejakého Vratislava, ktorý by nás mal za pár rokov rád, je láskavý, je pyšný, je spravodlivý a tvrdohlavý a bol by dobrý v špionovaní. Ďalšia možnosť je, že ako obetu v úvodzovkách svojim predkom poskytneme slávnosť. Uspredáme vlastne na ich počest slávnosť, to nám dá menej tej náboženskej pokory a ešte k tomu prídeme aj o zlato, lebo samozrejme musíme zorganizovať tú slávnosť, čiže to nejdeme robiť. Aha, najväčšia trápnosť. Dal som vám vyrezať z dreva postavičku na vašu počesť, snáď vás poteší. To je úplne najtrápnejšie zo všetkého. A tento Vratislav sa mi celkom páči, čiže spravím dve veci. Jedna vec je, že si ho sem pitnem, že ho tu budem mať za bookmarkovaného, za záložkovaného.
Druhá vec je, som Jon Snow, som sebaobetavý. A zároveň v praxi v tejto hre oko mi neveľa nebude. Ideme si vydlovnúť oko. Poink. Tak, tam sme. Môžeme spraviť ďalšie dôležité... Wait. OK. Dobre. Teraz sa stali dve veci zároveň. Tu prišla vec, môžeme spraviť ďalšie rozhodnutie. Vyberať si hlavného patróna spomedzi našich bohov. K tomu sa dostaneme za chvíľku. To nás bude stáť nejakú do pokoru, ale dá nám to nejaké neveci. Radie, toto tu, čo práve vyskočilo, to je dôsledok toho rozhodnutia, čo sme spravili ohľadne oka. Čiže ľahneme si na obetný kameň a brace yourself, ľahneme si na obetný kameň, alebo dýchame, aby sme sa pripravili na tento rituál. Našťastie Volhov nôž, Volhov, to je slovanské meno kňaza, Volhov. Čiže našťastie nôž nášho kňaza je dostatočne ostrý a veľmi rýchlo sa obetný kameň stmaví našou krvou, je jonovou krvou, jonové agonické, áno, budem používať také anglikanizmy, mrzme to, jonové agonické výkriky, tak potešia našich predkov, lebo čo iné by našich predkov potešilo, než utrpenie ich potomkov, že jo. Neviem aj, a teraz jediné, čo vám ostáva, je čakať a dúfať, že to bude mať nejaký reálny efekt. No a bude to mať dva reálne efekty v tejto chvíli na nás. Jeden z tých efektov je, že sme jednooky. To znamená, že sme horší v boji, lebo máme horšie posudzovanie priestoru a orientáciu priestore. A pohania majú u nás lepší názor, lebo wow, boli sme ochotní obetovať oko kvôli našim bohom. To je proste úžasná obeta, hej? A vo všeobecnosti sme menej atraktívny o kúsok a ľudia, ktorí sú tiež jednooky, budú mať voči nám väčšie sympatie, lebo ó, ty ste tiež jednooky. Porozprávaj, ako sa ti to prihodilo. Dobre, čiže to môže byť v tejto chvíli. Ďalšie rozhodnutie je, kto bude našim patronom. Existuje veľa božstiev, ktoré si môžeme zvoliť ako to hlavné, ktoré uctievame. Bude to Perún, boh hromu a najfiercest. Najtuhej. No proste najlepší z bojovníkov. Alebo možno jeho večný nemezis, fuck it. Alebo jeho večný oponent, Veles, boh podsvetia. Alebo Jarilo? Jarný boh plodnosti a jeho sestra Morana, zimná bohyňa smrti a znovuzrodenia. A vlastne my si teraz môžeme vybrať z tých štyroch. Že jo? A teraz vlastne každý z nich nám dá nejaký bonus k našim schopnostiam. Čiže Perun nám pridá k boju, čo teraz nebudeme potrebovať. Vlastne asi počas celého života Jona nebudeme potrebovať príliš bojovanie. Veles nám pridá k intrigám, čo budeme potrebovať, ale Jon je na tom dosť na piču s intrigami tak či tak, čiže to nám moc nepomôže. Jarilo je super, lebo ten pridáva vlastne dáva čipu, ktorý máme tiež na piču. To je schopnosť správy financií krajiny. A Morana nám dáva k učeniu. A vlastne reálna voľba je medzi tými dvoma. Buď sa budeme snažiť s našim
majetkom ísť po finančnej ceste? Alebo po ceste, že čo najrýchlejšie postupovať technologicky? Čo ešte v tejto fáze, keď sme rok 769, dáva dosť zmysel. Čiže sú to vlastne jedna z týchto dvoch možností. A dám asi toto učenie, nech toto vyrovná, nech budem mať cenné diplomácie, cenné učení. Morena, bohyňa smrti a znovu zrodenia, je mocná, ale pomstichtivá panovníčka. Určite máte aspoň nejakého panovníka, že jo? Keď jej brat a manžel, brat a manžel Jarilo, čiže ten boh hojnosti a plnosti, bol jej brat a manžel zároveň. OK, dobre, tak ako problém s incestom máme vyriešený, kľudne môžeme, lebo máme to v náboženstve úplne v poriadku. OK, môžeme, OK. Čiže keď jej brat a manžel Jarilo, keď ju podviedol, tak ho zabila. No, pochopiteľne, lebo je bohyňa smrti. A bez neho svet ochabol, zvedol a zmrzol a vznikla zima. A Morena má k dispozícii veľa tajomstiev ohľadom kúzel, ktoré odovzdáva svojim verným nasledovníkom. OK, tak začínam trošku ľutovať. Mal som si radšej zvoliť Jarila, ale nevadí. Dobre, tak sme upísaní Morene. Dobre, pokračujeme ďalej. Ďalšia vec, ktorú potrebujeme zariadiť v tejto chvíli, je žiadna. Môžeme pustiť čas. Zasa beží čas. 8. január. Pauznutý čas, pretože prišla udalosť. Čiže kniažna Dobroniek a prijala moju žiadosť o svadbu. Čiže ideme sa vziať a môžeme buď od našich poddaných vytiahnuť poplatky na zaplatenie tej svadby, alebo ju môžeme zaplatiť sami. Ak vyťahneme od podaných poplatky na zaplatenie svadby, tak získame trošku ziskov. Ak si to zaplatíme sami, tak získame prestíž, tú reputáciu ako celosvetovú, ktorá... Čo vám čas tejto chvíli vôbec zaujíma? Ako peniaze sú trošku dôležitejšie v tejto chvíli, pretože potrebujeme investovať do svojich území. Čiže ideme vyťahnuť od poddaných peniaze. Dobre, a toto je vlastne... Trošku zase to uspradoval. Toto je oficiálna odpoveď vznešenému náčelníkovi Jonovi. Tvoja múdrosť a... Bože, mercy. Zhovievavosť? Milosrdnosť. Tvoja múdrosť a milosrdnosť sú legendárne. Ináč toto je tam vždy. Akceptujem tvoj návrh, že by sme sa mali vziať. OK. Gratulujeme, sme vzatí. Oh. A tu prišlo niečo zaujímavé. Hneď, ak sme vzatí. OK, dobre, ale... Čiže... Teraz mám manželku. V podstate 8 dní po začiatí hry som si našiel manželku. Môže byť. Som silno zranený, lebo ešte stále sa hojí oko. A to bude trvať... Nikto nevie dokedy, ale malo by to prejsť. Som jednoduchý, lebo pochopiteľne. Nasledujem Morenu. Da, da, da. A moja manželka je Dobroniega z Olivy, ktorá vlastní titul
Olympského chrámu a tu je, konečne sme sa dozvedli, kde sa nachádza. Skvelé. Čiže, ak sa nemýlim, ak budeme mať potomka a potom úplne zomrieme, tak tento titul by mal zdediť potomok. Tým pádom dotyčný potomok by mal titul z vojenskej župy a zároveň zároveň toho chrámu, ktorý neviem nájsť. Toho Olympského. Wow! A práve ubehla prakticky hodina, odkedy som začal natáčať. To je samové. Tým pádom, to je koniec prvého dielu. Zažili ste si asi tak 2 minúty reálneho game timeu, ktorý bežal. Vynikajúce. Dúfam, že skúsite aj druhý diel, pretože toto nebolo príliš reprezentatívne, ale tak či už áno, alebo nie, majte sa krásne. Ďakujem, že ste to skúsili. Čaute.